Občianske združenie Partnerstvo pre Horné Záhorie usporiadalo v sobotu 3. septembra prezentačnú cyklistickú jazdu. Jej hlavným cieľom bolo spropagovať novootvorenú skalickú vinárskú cestu, ktorá je súčasťou moravských vinárskych stezek a cezhranične prepojila tradičné vinárske oblasti Moravy a Záhoria. Na otváracej cyklojazde chotármi skalického regiónu sa zúčastnilo 147 milovníkov vína zo Záhoria, ale najmä z Moravy, z oblasti Strážnicka, Hodonínska a Zlínska. Tí najvzdialenejší prišli až z Prahy. Na 27 kilometrov dlhej trase účastníci navštívili barokový žrebčín štít v Kopčanoch, prezreli si nedalekú národnú kultúrnu pamiatku kostol svätej Margity Antiochískej a po ochutnávke miestneho výrobcu vína zavítali do Holíča. Na záujemcov čakala okrem návštevy veterného mlyna aj prehliadka holického zámku, vrátanie podzemných chodieb a expozícii v Mestskom múzeu. Aj tu mohli ochutnať vzorky vín známeho domáceho vinára. Cyklisti zakončili svoju jazdu v Skalici a jej okolí, kde ich ponúkli svojimi produktmi miestni výrobcovia vína. Organizátori vyjadrili poďakovanie primátorovi Zdenkovi Čambalovi za finančnú podporu tohto podujatia, ako aj za bezplatné sprístupnenie holického zámku a prezentáciu produktov holického výrobcu vína.